Kapitola Nzungu boda boda alebo nákladný motobeloch. Ideme naspäť. Konečne dorážame do veľkoskladu nápojov. Môžem sa poriadne napiť vody a môj hlas už neznie ako 2 minúty po mŕtvici. Kým pripravia objednávku, dvaja chalani berú naše motorky a idú ich natankovať. Asi o pol hodiny sa vracajú. Neviem, či boli tankovať v New Yorku, ale v tej chvíli je mi to úplne jedno. Svet je opäť krásny a ružový. S profesionálnou zručnosťou začínajú pripevňovať basy s malinovkami a pivom na motorky. Asi 2 dni dopredu som každému, aj neznámym ľuďom opakoval, nech mi nenaložia plný náklad tak, ako sú zvyknutí, pretože jazdiť po tanzánskych cestách na rozbitých motorkách bez stupačky ešte veľmi dobre neviem. A naozaj, na motorku mi nakladajú primeraný náklad. Som spokojný. Potom však prichádzajú dvaja ľudia s asi 50-kilovým vrecom plným malinoviek a pripevňujú ho ešte navrch na moju motorku. Už nie som spokojný. Nedávam to síce najavo, ale niekde vo mne sa začína niečo jemne triasť. Na ceste sú totiž 3 približne 100-metrové úseky, na ktorých je hlboký piesok. To by som na mojej motorke bez nákladu zvládol len s menšími problémami. Nevadí, som hrdina, chlap, dub, stroj. Sadáme na motorky a vyrážame. Asfalt sa končí hneď za ceduľou mesta Handeny. Ale to nie je problém. Ideme po širokej, asi 3-prúdovej ceste. V jej strede je vyjazdený úzky, asi 30 cm pás pre motorky. Autá po ňom nejazdia, hlavne preto, že každé 2 až 3 kilometre je cesta prehradená násypom z hliny. Veď keď si už urobili takú krásnu, širokú cestu, nenechajú si ju zničiť autami. V násype je vyjazdených niekoľko úzkych prejazdov pre motorky. Autá medzi tým jazdia po paralelnej, starej poľnej ceste plnej prachu a výmoľov. Mali by to zaviesť aj u nás, veď keď sa nová cesta nepoužíva, vydrží omnoho dlhšie. Občas sa však stane, že násyp nemá žiaden prejazd, a tak musíme zísť na vedľajšiu poľnú cestu. Prechod vedie cez polmetrový priekop, klasická motokrosová dráha. Za mnou je naložených asi 120 kýl. Nemám miesto na sedenie a pravú nohu väčšinou držím vo vzduchu. Motokros po africky. Pri jednom z týchto prejazdov musím spomaliť. Strácam rovnováhu a snažím sa ju vyrovnať klasicky, potiahnutím za volant. Plynová rukoveď mi ostáva v ruke a motorku pomaly, dôstojne ukladám do kríkov. To, že plyn nie je v poriadku, som vedel aj predtým. Ale všetci sa tvárili, že to bude fungovať. Ohoda. Neskrotný africký optimizmus. Teraz stojím pri kríkoch a padnutej motorke niekde v tanzánskej buši a usilovne mávam na sekenoja, ktorý ide predo mnou. Naznačujem mu, že ak pôjde ešte ďalej sám, tak bude naozaj sám. Ale jedna vec ma na celej situácii teší. Popálil som si nohu o výfuk. Mám najčastejšie zranenie masajských bojovníkov. Cítim sa hrdý. A začína mať chuť pásť kravy. A tak sedíme vedľa cesty a čakáme na Džafara, ktorý sľúbil, že potrebné súčiastky a náradie zoženie a príde. Ja som sa chvíľu snažil problém opraviť, ale to by sme boli potrebovali krížový skrutkovač. Samozrejme, že sme žiadny nemali. Na otázku, či by sme nemali zastaviť okolo idúcu motorku alebo auto a spýtať sa, či majú náradie, som dostal ako odpoveď smiech. Beriem to ako dôkaz ďalšej africkej teorémy. Čím je auto alebo motorka staršia, tým menej sa kazí. Takže posedávame v tieni a ja sledujem so sekenojom YouTube offline na jeho telefóne. Najprv pozeráme medzidruhové zápasy zvierat. Potom je na programe krátky videoklip, ako dvaja Číňania naháňajú zeleného avatara. Nasleduje ukážka lietajúceho auta popierajúceho gravitáciu.
Keď sa opäť objavia zápasiace zvieratá, prestáva ma to baviť. Ani si nechcem predstaviť, aký bordel z toho majú v hlave. A ani nie po hodine a pol a niekoľkých telefonátoch prichádza Jafar, náš záchranca. Majiteľ niekoľkých motoriek, veľký boda podnikateľ. Keď vytiahol servisné náradie, bolo jasné, že je na takéto akútne zásahy pripravený. Mal podľa mojich informácií čerstvo kúpený krížový skrutkovač s rúčkou vo farbách americkej vlajky a sekundové lepidlo zvané Superglue. Okrem toho mal na zadnom sedadle nejakého kamaráta, ktorého funkciu som nepochopil ani počas opravy, ani po nej. Neveril som tomu, ale keď Jafar zmiešal lepidlo s prachom z cesty, podarilo sa mu plynovú rukoveď uviesť do funkčného stavu. A to tak, že ešte minimálne mesiac potom fungovala. Paráda. Problém vyriešený. Štartujeme, ideme ďalej. O chvíľu prestávame lavírovať okolo hlavnej cesty a odbáčame doprava. Fičíme ďalej. Ide to celkom dobre. Prvý úsek cesty, kde bol hlboký piesok, som zvládol elegantne. Je tu len malý problém. V hlbokom piesku musím na motorke veslovať nohami, aby som udržal rovnováhu. Hneď za stupačkami sú však basy plné malinoviek alebo piva. Keď sme išli smerom, tam boli prázdne a keď som do nich narazil, trochu ustúpili. Teraz, keď sú plné a k tomu je ešte na vrchu asi 70-kilové vrece, neuhnú ani o milimeter. A ja si pri každom zábere narazím spodok lítka. Vždy do toho istého miesta. Už tam mám asi modrinu veľkú ako Grónsko, ale pre istotu sa nepozerám. Obchádzame pár nefunkčných mostov a pred nami je ďalší kus hlbokého piesku. Tam, s eleganciou mne vlastnou, padám na zem aj s motorkou. Naložený tovar sa rozsype po ceste, ja ležím so zakliesnenou nohou a nemôžem sa pohnúť. Sekenoj sa stráca v diaľke. Na hlave mám prilbu, na rukách rukavice, na sebe čiernu bundu. Africké slnko si na mňa určite pochutná. Niekde som čítal, že Sahara sa nezadržateľne rozširuje. Je to pravda. Už ju mám aj v ústach. Rozmýšľam, čo ma vlastne bolí. Spadol som takmer v stoji, keď som zapadol do hlbokého piesku. Sekenojovi som zrejme začal chýbať. V diaľke ho vidím, ako sa snaží oprieť motorku a vracia sa. Vôbec to nie je ľahké. Všade je piesčitá pôda a náklad je taký ťažký, že motorka by bez opory okamžite spadla. Aj neskôr som si všimol, že chalani boda, ktorí vozili tovar do obchodu, motorku vždy opreli o múrik alebo o stĺp. Ale poďme späť. Ležím tam už asi 5 minút, keď sa zrazu, len tak z ničoho nič, vedľa mňa zhmotní asi 10-ročný svahilský chlapec. Predtým tam nebol a zrazu tam je. Chvíľu nekriticky a so zádumčivým pohľadom obdivuje starého Mzungu, ako sa váľa po ceste medzi fľaškami Coca-Coly a piva, zafixovaný spadnutou motorkou, ako by sa bál narušiť kompozíciu. Tento umelecký smer by sa mohol volať africký Mzungu izmus. Zrejme sa už vynadívaval dosť, tak ma oslobodzuje. Zároveň sa nezadržateľne blíži aj Sekenoj, ktorému sa podarilo odstaviť motorku asi pol kilometra odo mňa. A zrazu, z ničoho nič v prázdnom priestore, sa okolo nás začínajú zhmotňovať ďalší svahilci. Neviem, ako to robia. Zrejme teleportácia. Ani netuším, ako vedia, kam sa majú teleportovať, ale je mi to úplne jedno. Utekám do tieňa, vyzliekam sa z bundy a lejem do seba asi 2 litre vody. Z odstupu to celé vyzerá celkom malebne. Ležiaca motorka, rozhádzané fľaše, jemný piesok. Naozaj tam chýbam. Neviem, či by som si nemal ísť ľahnúť naspäť, nech nekazím umelecký dojem. Doplním tekutiny, do hlavy sa mi rýchlo vracia mozog. Vraciam sa na miesto činu a pomáham zbierať fľaše rozhádzané po zemi.
Pomáhajú aj okolostojaci svahilci, ale veľmi opatrne a veľmi pomaly, pretože teleportácia je zrejme veľmi namáhavá. Sekenoj, keď vidí tú spúšť, dostáva geniálnu myšlienku. Zastavuje motorku, ktorá ide okolo, a stávame sa opäť svedkami zázraku. Motorka Piki Piki sa pred našimi očami mení na Boda Boda. A stačí na to len pár tisíc šilingov. To znamená, že môj náklad sa zmenšuje na polovicu. A podobné príhody sa, bohužiaľ, už asi nebudú opakovať. Aspoň všetci v to dúfame. Ďalších asi 15 kilometrov zvládame už bez problémov. S polovičným nákladom prechádzam aj cez ďalšie pieskové pole a nič zvláštne sa nedeje. Teda, okrem toho, že som v Afrike, idem na motorke, práve som spadol, žandárom som nechal peniaze asi tak na jeden dom a mám z toho dobrú náladu. Za spevu rumunských ľudových piesní s tematikou hromadnej samovraždy sa dostávame domov. Teda, okrem toho, že mi motorka ešte raz spadla. Ale náklad na nej zostal priviazaný a hneď vedľa bolo veľa ochotných ľudí, ktorí mi ju pomohli postaviť na kolesá. Večer pri tradičnom popíjaní piva sa snažím zrátať škody, ktoré som napáchal. Okrem toho, že celá dodávka stála, vďaka tanzánskej skorumpovanej polícii, asi 5-krát toľko, ako keby sme si to nechali normálne doviesť, sa vlastne nič vážne nestalo. Teda, okrem narazených rebier, narazeného zápestia a druhej popáleniny od výfuku, ktorú som zrejme získal pri polihovaní na ceste. Ale inak pohoda. Zábavná bola ešte dohra. Popálenina sa zapálila, nohami opuchla asi na dvojnásobný objem. Chvíľu som bol hrdina, ale potom som nasadil širokospektrálne antibiotiká, takže o týždeň som už zasa pobehoval v plnej poľnej, pripravený na ďalšiu sebadeštrukčnú akciu. Ale malo to aj výhody. Odvtedy, keď ma niektorý Masaj nepoznal, stačilo povedať, že som Mzungu Boda Boda a hneď vedel, kto som.